sú späť, poď sem, aby vám ukázali, že život je, ale to je pekne. Skrátka musíte brať s úsmevom. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Vaši obľúbení cestovatelia. Kto si? Patronič, jak sa volá? Tentoraz na výlete v Prešove a jeho okolí. To, čo som pre vás pripravil, bude zážitok hodný mesta Prešov. Myslím, že sa teším, že som vyhrala. S úsmevom po slovensku, dovolenka doma. V premiére v piatok o 22:05 na Jednotke.